vám táto gitara náhodou niečo pripomína, niečo tak spred 2 rokov, môže to byť, dajte si poradiť, môže to byť Manson a Wide Open Space. A mňa dostali tým, že na chvoste svojej novinky Fallout citujú sami seba. Sa mi to veľmi páči. Tá istá gitarová vyhrávka, myslím, že gitaristi tomu hovoria vyhrávka. Ne? Fallout, ukážka z albumu, ktorý sa mi celkom páčil v minulom roku, jeho názov je Six a ako vravím, vydala ho kapela Manson. Ešte jeden dodatok, filmový dodatok predchádzajúcej Mirkovej návšteve. Vo štvrtok 2015 stanica Vox, Steve McQueen vo filme Bullet. S vynikajúcou hudbou, že? Presne s touto, ktorá hrá teraz. Dobre, ale to naozaj len tak na margo. Flynn má opäť pre vás niečo. Tak my robíme vo svojich reláciách rôzne kvízy a ten Danielov sa volá Pravda, hlúposť. A ja som si vybral najväčšiu hlúposť z kvízu Pravda alebo hlúposť. Počkajte, teraz si omylom vyberie kapelu, ktorá existuje a bude veľký trapas. Bude najlepší trapas zároveň. Budú 2 kategórie. Nebude trapas, pretože bude vynikajúca hlúposť z tvojho autorského pera a sú to Utopení potápači. Utopení potápači. Počuj, ale vieš, ako vznikli Utopení potápači? Neviem. V Čechách naozaj existuje skupina Smutní potápači, alebo existovala undergroundová, ale hovorím si, smutní potápači, veď môžu byť. Dojde kyslík, chvíľu je smutný, potom je mŕtvy. Ale Utopení potápači, to je ťažký cynizmus už. To je úplne ťažký vzhľadom na to, že ja sa tak amatérsky potápam, síce bez bomby, ale potápam sa bez tej kyslíkovej. A keď si tak predstavím, že by som mal byť Utopený potápač alebo hudobná skupina Utopení potápači, tak to je moja hlúposť z kvízu Pravda alebo hlúposť za rok 98. 22 hodín a 14 minút. Flynn a Daniel rekapitulujú rok 1998. Môžete isté kategórie nám oznámiť aj vy. 1, 2, možno 3, ak len máte chuť. Môžete tak učiniť faxom na čísle 310037 alebo nám môžete zavolať počas nasledujúcej pesničky, ktorú opäť vybral Flynn. Áno, a je to spoločný projekt Lizy Gerardovej a Petra Burka. Skladba sa volá The Human Games albumu Duality.